V nedalekej obci Necpali sa v sobotu konal prvý ročník podujatia s názvom Medobranie a vodosláva. Nože s našou kamerou sme pritom rozhodne nemohli chýbať. Centrum obce Necpali žilo od sobotného do poludnia. Hneď prvý ročník turčianskeho medobrania a vodoslávy prilákal veľa ľudí. Je to naozaj veľké podujatie a som rád, že sa podarilo zorganizovať. Ako som už spomínal aj vo vašej televízii, takým poslaním alebo cieľom je pripomenúť ľuďom, že bez vody a včiel neprežijeme. To je základné poslanie tohto podujatia. Zatiaľ sa iba podujatie rozbiehlo 10 hodín a už je tu celkom plno, takže ste spokojní s účasťou zatiaľ? No tak ako ja budem spokojný, keď budeme počítať takú 5 000, ale no uvidíme. Uvidíme, koľko príde. Ja si myslím, že ak počasie vydrží, tak určite ako ľudí bude veľa. No ak počasie bude horšie, tak dúfam, že bude aspoň tých niekoľko tisíc. Ako už samotný názov podujatia napovedá, v rámci programu sa tu prezentovali včelári, ktorí ponúkali rôzne včelie produkty aj potreby pre včelárov. Nechýbala ani súťaž o najlepší turčiansky med a medovinu. Konali sa aj rôzne prednášky či ukážky. Celú tú včelárskú expozíciu majú na starosti turčianski včelári Bindasovci, ktorí sú známi včelári. No a tí vlastne celý ten včelársky svet organizujú. Sú tu včelári najmä z Turca, ale sú tu aj z ďalších regiónov Slovenska. No a ide vlastne naozaj o prezentáciu rôznych druhov medu, o predaj medu, o predaj a ochutnávku medoviny. Chceme, aby trošku ľudia videli, že ako sa okolo tých včielok robí a ako to vyzerá, ako sa spracováva ten medík od nich a ako to vlastne funguje v tých včelích úľoch. Aj tie produkty troška spropagovať ľuďom, aby vedeli o tej medovinke, o tom mede, peli, propolise. Aká je tohtoročná sezóna, čo sa týka medu? Tak zatiaľ bolo celkom dobre z začiatku, ale teraz je troška slabšie, ale tak teraz začína lipový kvet vlastne, tak bude niečo z toho mediku. A sa ľudia niečo pýtajú, pristavujú sa, sú zvedaví na niečo? Ale áno, stále aj tuto máme ukážku živých včiel, takže vlastne sa ohľadom toho pýtajú, alebo si pozerajú matku, ako vyzerá kráľovná, takže vlastne majú záujem o to. Aj vidíme, že ľudí prišlo dosť. Ste spokojní s účasťou? Hej, zatiaľ vyzerá, že fajn. Vy ste prijali, kebyže každý rok takáto akcia býva? Určite, my práve, že sa chceme odraziť od tohto prvého ročníka, no. A veríme, že ten prvý ročník vyjde najlepšie, no, ako sa bude dať. My urobili preto všetko, aby to tak bolo. V rámci vodoslávy mohli návštevníci podujatia napríklad ochutnať pitnú vodu z fatranských prameňov. Oko malých aj veľkých určite potešilo Necpalské Mlynčekovo, teraz súťaž o najkrajší vodný mlynček. Necpaly sú spojené od nepamäti s pitnou vodou. Je tu naozaj výdatný prameň kvalitnej a mimoriadne kvalitnej pitnej vody, ktorou je aj Martin zásobovaný. No ale je spätý aj s vodou, ktorá poháňala stroje. Bolo tu niekoľko mlynov, bola tu papiereň, bol tu pivovár, kde sa aj varilo z dobrej vody. A my sme v podstate túto tradíciu Necpal chceli zmotniť takou hravou formou, aby sme deti ako pritiahli sem do Necpal, do Fatry, takže sme urobili Mlynčekovo. Priestor na prezentáciu dostala celá turčianska záhrada. Prírodné krásy, fauny a flóry Veľkej Fatry návštevníkom predstavili zamestnanci Národného parku, predstavili sa aj jaskyniari, ale aj rôzne domáce zvieratá či vodné vtáctvo. Tá voda, aj tie včely a tá príroda súvisí s Veľkou Fatrou, s pohorí Veľkej Fatry a samozrejme Národný park. No a my chceme týmto podujatím aj odštartovať letnú turistickú sezónu, prázdninovú sezónu, aby ľudia navštevovali Národný park, ale zase aj by vedeli, že čo tam je, v duchu hesla Poznaj a chráň a užívaj si. Môžeme tešiť, že nám začala nová tradícia, že v Necpaloch takto každý rok sa bude aj letná sezóna otvárať? Kým sa nestanú Necpaly mestom, tak budeme každý rok pokračovať. Podujatie pokračovalo rôznymi vystúpeniami, sprievodnými podujatiami a muzikantskou parádou až do neskorého sobotného večera.